svojou malebnou scenériou, prekrásne tvarovanými kopcami, poskytuje výborné podmienky pre rozvoj dnes najpopulárnejšieho zimného športu u nás – pre lyžovanie. Lyžiarske strediská ponúkajú upravené zjazdovky, na ktoré vás dopravia moderné vleky a lanovky. Spolu s kvalitným servisom sa snažia uspokojiť stále náročnejšie požiadavky lyžiarov. Dnes len málo kto vie, ako sa lyžovanie dostalo do Turca, ako sa vyvíjal výstroj a s ním spojené školy lyžovania a kedy sa už dá hovoriť o organizovanom lyžovaní. Ak to chceme spoznať, musíme sa vrátiť hlboko do histórie. Počiatky lyžovania totiž podľa archeologických nálezov siahajú až 5000 rokov dozadu. Najstaršími svedectvami sú nástenné maľby dvoch lyžiarov v Norsku a skupinka 15 lyžiarov v Rusku. Lyže a snežnice sa používali hlavne na pohyb po snehu. Výraz ski, dnes označujúci lyže, pochádza z islandskej reči, kde slovo ski znamená kus dreva. Prvýkrát je lyžiarsky švih Laponcov popísaný v talianskej literatúre v roku 1701. Len čo sa dostanú na sklon terénu, zmeravejú ako sochy, nechajú sa sklzom viesť, urobia švih a pokračujú novým smerom. V roku 1850, teda o skoro 150 rokov neskôr, v norskej Kristianii predviedol Sonrde Norheim dva druhy oblúkov. Prvý, rýchly, znožný, dostal meno podľa miesta, kde sa uskutočnila ukážka, Kristianka, a druhý, tiahli v pokľaku, pomenovali podľa miesta, odkiaľ Norheim pochádzal, Telemark. Predvedené oblúky predstavovali základ pre následné školy lyžovania. Snežnice a lyže si čoskoro našli cestu aj do strednej Európy. Lyžovanie na Slovensku predstavovalo jednu z foriem turistiky, z ktorej sa vyvinula zimná turistika na lyžiach. Išlo o zoznámenie sa s technickou novinkou umožňujúcou zábavu na snehu. Nepredstavovalo prostriedok na získavanie potravy. Prvé lyže na Slovensko, a teda aj na územie Rakúsko-Uhorska, priniesol v roku 1865 z Nórska starosmokovský magister Karol Kornides, ale nie sú správy o tom, že ich aj používal. Najvýznamnejšou osobnosťou pri vzniku a šírení lyžovania na našom území bol doktor Mikuláš Sonták, kúpeľný lekár v Starom Smokovci. Sám ich používal na poľovačky a turistiku a v roku 1878 dokonca zlyžoval Slavkovský štít. Lyže sa stali súčasťou aj vojenského výstroja CK armády už v roku 1876 v posádkach v Kežmarku, Levoči a v Spišskej Novej Vsi. Prvé lyže sa v Turci objavujú na prelome 19. a 20. storočia zásluhu grófa Rébaja. Ten si dal postaviť poľovnícku chatu pod Snilovským sedlom vo výške 1200 metrov. V zime sem pozýval na lyžiarsku turistiku priateľov z Viedne a Budapešti. Chlapci z Turian im robili nosičov, pričom na chatu išli na požičaných lyžiach. Doma si potom vyrábali lyže a v lyžovaní napodobňovali grófskych hostí. Na návštevnosť Turca malo podstatný vplyv budovanie železníc v Uhorsku. V roku 1873 získal Turiec spojenie s Budapešťou. Z ľahkej dostupnosti ťažila aj atraktívna Kremnica, ktorá sa stala druhým najvýznamnejším strediskom lyžovania na Slovensku po Štrbskom plese. V rokoch 1912 až 1917 v Turci pravidelne lyžovala skupina maďarskej inteligencie. Išlo zväčša o zamestnancov železničných dielní vo Vrútkach. Podnikali túry na Martinské hole, Minčol a Maguru. Lyže mali remenné viazanie a používala sa jedna dlhá palica. Musíme si predstaviť, že Martina Vrútky boli mestečká približne s 5000 obyvateľmi. Vďaka výstavbe podnikov, akými boli pivovar,
tzv. Stoličková, celulózka a železničné opravovne sa premieňali z agrárnych na priemyslové strediská. Prvým spolkom v Turcii, ktorý sa zaoberal turistikou a lyžovaním, bola turčianska sekcia Maďarského turistického spolku, založená v roku 1892. Spoločne so Žilinčanmi využívali révajovú chatu patriacu Karpantenverajnu. V ostatných častiach Turca sa lyže objavujú len ojedinele, a to vďaka nadšencom lyžovania. Svoj obľúbený šport robili v ťažkých podmienkach s primitívnym výstrojom. Po skončení prvej svetovej vojny sa rozpadla Rakúsko-uhorská monarchia a vznikla Československá republika. Jej vznik priniesol lepšie podmienky pre rozvoj organizovaného lyžovania. V roku 1918 Vrútočania organizovali turistické lyžovanie. Zakúpili 15 párov lyží, ktoré požičiavali a organizovali kurzy lyžovania. Takmer každý rok organizovali preteky v Kľačanoch a na Magure. Zúčastňovali sa na zjazdových pretekoch na Martinských holiach a na Chlebe. Vrútockí lyžiari organizovaní v klube slovenských turistov a lyžiarov propagovali lyžovanie aj netradičnými formami. Zriadili malé lyžiarske múzeum, zakúpili filmovú kameru a chodili po vidieku premietať filmy o lyžovaní a krásach prírody. V Martine najmä vďaka českej inteligencii založili v roku 1921 klub československých turistov. V klube bola dominantná turistika a lyžovanie sa rozvíjalo len veľmi pomaly. Bolo to hlavne formou vychádzok na lyžiach na Bukoviny, Bystričku, Osikovo a zdatnejší na Martinské hole. Až od roku 1930 sa začali pravidelne usporadúvať preteky v behu na lyžiach na 18 km a hliadky na 10 km z Bukovín na Bystričku a späť. Veľký vplyv na rozvoj lyžovania v Turcii malo sokolské hnutie. Prvé lyžiarske krúžky Sokola vznikli v Martine a vo Vrútkach v roku 1923 a o 6 rokov neskôr v Sučanoch. Prvé lyžiarske skokanské mostíky v Turcii postavili vo Vrútkach. Tie umožňovali skoky dlhé 22 metrov. V roku 1920 uskutočnil Sokol Vrútky prvé lyžiarske preteky v Turcii za účasti 100 pretekárov. Bol to propagačný beh ulicami mesta. V rámci podtatranskej župy sa usporadúvali župné prebory a víťazi štartovali na celoštátnych pretekoch. Pripomeňme si mená najlepších: Cerian, Floch, Vajda, Beranovský. Vo vtedajších štúbňanských Tepliciach mala záujem o turistiku a lyžovanie predovšetkým miestna inteligencia. V roku 1923 založili odbor klubu československých turistov a lyžiarov. Organizovali výlety do okolia a turistické lyžovanie. Po roku 1930 však bola jeho činnosť minimálna. Sučiansky odbor klubu československých turistov a lyžiarov vznikol v roku 1929 a úzko spolupracoval s vrútockým odborom. Obľúbené boli nedeľné výlety na lyžiach do Sklabine. V Sučanoch pôsobili aj miestni sokoly, ktorí organizovali preteky v zjazde z Malého Fatranského kriváňa. Seriózny prístup k pretekárskému lyžovaniu sa datuje od roku 1937, keď sa vytvoril lyžiarsky krúžok pri klube československých turistov v Martine. Ten im otvoril dvere k účasti na lyžiarskych podujatiach organizovaných Zväzom lyžiarov Československej republiky. V tom roku sa uskutočnili prvé preteky v zjazde na Martinských holiach o pohár Karola Kerna. Karol Kern prišiel chatárčiť z Tériho chaty na chatu klubu československých turistov na Martinských holiach a od samého začiatku sa snažil spropagovať Martinské hole. Približne do roku 1930 sa lyže vyrábali z jedného kusa dreva, javora, hraba, buka a najlepšie z jaseňa. Telemarský tvar lyže sa vyrezával z vysušených dosiek.
Tie sa zo spodu natierali včelím voskom a parafínom, z vrchu prevarenou býčou krvou zmiešanou so soľou. Viazaní bolo veľké množstvo, prevažne severského a alpského typu Huitfeldt. Po roku 1930 sa začali vyrábať lyže s umelými sklznicami a kovovými hranami. Už sa delili podľa disciplín na zjazdové, bežecké a skokanské. Lyžiarske viazania boli lankové s kovovými čeľusťami, tzv. Kandahár. V Turcii bolo toto viazanie veľmi rozšírené, pretože verné kópie vedeli vyrobiť v železničných opravovniach vo Vrútkach. Lyžiarky boli stále šnurovacie, ale už boli pevne spojené s lyžami a už mali oplechované špičky. Prudký rozvoj turistiky v Turcii po prvej svetovej vojne si vyžiadal postavenie chát. Dovtedy jediné ubytovacie možnosti poskytovali koliby a seníky. V roku 1928 odbor klubu československých turistov a lyžiarov v Martine prerobil na Martinských holiach bývalú ubytovňu pre pastierov statkára Reichla. Pomenovali ju po národovcovi a priekopníkovi lyžovania v Turcii útulňa Andreja Halašu. Pre ľahší prístup a vývoz materiálu vybudovali cestu na Martinské hole známu ako Serpentínky. V roku 1935 dal klub československých turistov do užívania ďalšiu chatu na Martinských holiach s kapacitou 60 až 70 ľudí. Mala už elektrické osvetlenie, vodovod, ústredné kúrenie. Ročne ju navštevovalo až 3000 ľudí. Vrútocký odbor klubu československých turistov a lyžiarov dal v roku 1926 do užívania na Kľačianskej Magure tzv. Lamošovú útuľňu s kapacitou 25 postelí. Bola to prvá chata postavená klubom československých lyžiarov v Malej Fatre. V snahe sprístupniť pohorie Veľkej Fatry odbor klubu československých turistov a lyžiarov stával v rokoch 1936 až 1939 chatu pod Borišovom. K rozvoju turistiky a lyžovania prispeli aj dve súkromné chaty v blízkosti Martinských holí. Bagarova chata pod Minčolom a Flochová chata v oblasti, kde je dnes údolná stanica Lanovky. Vrútockí lyžiari z menej majetných rodín využívali na pobyt v horách koliby pastierov. Nazývali ich minčolskí jazdci. V období slovenského štátu sa zlúčil klub československých turistov so Sokolom a vytvorili jednu z najsilnejších organizácií turizmu a lyžovania. Klub slovenských turistov a lyžovania. V slovenskej armáde vznikol nový fenomén organizovaného športu. Oddiel armádnych pretekov. Po druhej svetovej vojne sa obnovila činnosť Sokola. Od roku 1957 organizovaný šport turistiky a lyžovania zabezpečovali Dynamo a Spartak Martin. V roku 1956 sa zrušilo štátne riadenie telesnej výchovy a športu a spoločensky zodpovedným orgánom sa stala dobrovoľná organizácia ČSTV. V roku 1957 vznikla telovýchovná jednota Spartak Martin, v rámci ktorej pracoval odbor turistiky a lyžovania. Zriadením experimentálnej lyžiarskej základne v roku 1960 vzrástla členská základňa prevažne vďaka lyžiarom. To malo za následok rozdelenie odboru na lyžiarsky a turistický oddiel. Výsledkom dobrej organizácie a zápalu lyžiarských funkcionárov sa vybudovali lyžiarske strediská Martinské hole a Sklabinský podzámok. Rozvoj lyžovania bol nemysliteľný bez rozvoja lyžiarských zariadení. Chaty zásluhu odboru klubu slovenských turistov a lyžiarov boli pomerne rýchlo obnovené. Chýbali však kvalitné zjazdové trate, slalomové svahy a lyžiarske vleky. Lyžiarsky oddiel Sokol Martin pozval v roku 1949 ako odborného poradcu na výstavbu tratí Ľuboša Brchela. Ten vytýčil na Martinských holiach 3000 metrov dlhú zjazdovú trať a nový slalomový svah.
Na lyžiarsky vlek nebolo dostatok peňazí. Preto martinskí lyžiari odkúpili z letiska v Tomčanoch 2 prenosné letecké navijáky. Tie slúžili ako vleky v rokoch 1956 až 1958 na Martinských holiach a na Borišove. Prvý ozajstný lyžiarsky vlek, poháňaný motorom Turdus, bol postavený v roku 1957 podľa konštrukcie Viléma Krausa. Zvýšený záujem o lyžovanie si vyžiadal aj ďalšiu výstavbu lyžiarskych zariadení. Začala intenzívna výstavba lyžiarskych tratí, vlekov a chát. V roku 1969 bol lyžiarsky vlek číslo 1, o 2 roky neskôr lyžiarsky vlek číslo 2. V roku 1974 pribudol moderný lyžiarsky vlek francúzskej výroby Pomagalský. V rokoch 1986 až 1988 boli pôvodné vleky Transporta nahradené vlekmi Tatra Poma. Hodinová kapacita sa tak zvýšila na 4500 osôb. Na sprístupnenie Lúčanskej Malej Fatry bola rozhodujúca výstavba sedačkovej lanovky v roku 1972 s kapacitou 300 osôb za hodinu. Jej prevádzka bola ukončená v roku 2005 a odvtedy je stredisko prístupné len autami so snehovými reťazami alebo peši. So zvyšovaním prepravných kapacít sa adekvátne budovali aj priľahlé lyžiarske trate. Ich celková dĺžka dosiahla 8 kilometrov. Tie sa začali strojovo upravovať v roku 1969 vozidlom Ratrak SR-45. V roku 1980 pribudlo nové vozidlo Kesborer PB-170DR a v roku 1986 vozidlo Mulda 120. Tieto vozidlá v roku 1997 nahradilo moderné vozidlo Kesborer PB-260D. Zlepšujúca sa úroveň lyžiarskych zariadení dávala dobré predpoklady na výchovu mladých pretekárov, trénerov a na organizovanie lyžiarskych pretekov. Najvýznamnejšou medzinárodnou udalosťou bol memoriál Janka Nováka, usporadúvaný od roku 1949. Zúčastňovali sa na ňom najlepší reprezentanti Československa. Okrem memoriálu sa organizovali aj ďalšie významné lyžiarske preteky. Majstrovstva ČSR, ČSSR, ČSFR, SR, ako aj celoslovenské preteky pred žiakov o Martinský Spiežovec, preteky zrakovo a telesne postihnutých a handicapovanej mládeže. Lyžiari z lyžiarskeho strediska Martinské hole Laco Bada, Miroslav Bobrovský, Braňo Mažgút, Mária Kvopková, Janka Štafenová, Ivan Heimschild, Petra Vlhová, ako aj tréneri Rasťo Mažgút, Braňo Mažgút, Murín reprezentovali Slovensko na najvýznamnejších svetových podujatiach. Pre rekreačné lyžovanie bol daný v roku 1965 do užívania 200 metrov dlhý vlek na Podstráňach. Po skončení druhej svetovej vojny si lyžovanie vo Vrútkach udržalo svoju popularitu. Klub slovenských turistov a lyžiarov sa včlenil pod krídla Sokola. Lyžiarsky oddiel od roku 1953 vyvíjal svoju činnosť v rámci vytvorenej telovýchovnej jednoty Lokomotíva Vrútky. Zameral sa len na zjazdové lyžovanie v 2 strediskách, na Piatrovej a na Kľačianskej Magure. Prímestské lyžiarske stredisko Piatrová bolo určené na rekreačné lyžovanie. Postupne sa tam vybudovali 2 vleky, Transporta a Tatra Poma. Vďaka ľahkej dostupnosti mestskou hromadnou dopravou sa tešilo veľkej obľúbe. Stredisko na Kľačianskej Magure bolo určené výhradne pre výkonnostné lyžovanie od prípravy tréningov až po organizovanie lyžiarskych pretekov. Ako jedno z prvých stredísk na Slovensku malo od roku 1955 lyžiarsky vlek. Tým sa výrazne zvýšila kvalita zjazdového lyžovania. Vrútočania od roku 1950 pravidelne organizovali veľmi obľúbené preteky v obrovskom slalome o pohár Malej Fatry.
Celkovo sa uskutočnilo 17 ročníkov. Už štvrtý raz sa zišli naši poprední zjazdári v ťažkom lyžiarskom závode o cenu Malej Fatry na Klačianskej Magure. Medzi tohoročných favoritov závodu patrili Michal Šoltís, Vlado Krajňák, Daňo Šľachta, Jozef Krasuľa a Oto Krajňák. Samotný závod priniesol dramatický boj o sekundy. Trať bola sťažená zlým snehom a neprehľadným hmlistým počasím. Na trati si dobre viedol Daňo Šľachta. Po nešťastnom páde štartoval znova. Dosiahol dobrý čas, no pretek skončil mimo konkurencie. Štartuje ďalší favorit, Jozef Krasuľa z Tatranskej Lomnice. Tesne po ňom štartuje Oto Krajňák. Krasuľa krásne prechádza cez celú trať. S istotou zdoláva bránky a tým získava časový náskok. V tomto vydarenom závode v najlepšom čase dňa skončil ako prvý Krasuľa časom 2 minúty 44,4 sekundy. Druhý najlepší čas dosiahol Daňo Šľachta z Temenovej časom 2 minúty 46,3 sekundy. Ďalšia významná zmena kvality súťažného zjazdového lyžovania nastala po roku 1962, keď na podnet lyžiarskych klubov z Turca a Liptova vznikla pravidelná celoštátna súťaž družstiev, ktorej vrcholom bola lyžiarska liga vo všetkých kategóriách. Táto liga fungovala do roku 1978. Toto obdobie možno označiť za najlepšie v histórii klubu. Nemalý podiel na rozvoji lyžovania v Turcii mali aj vidiecké telovýchovné jednoty v Turčianskych Tepliciach, Sučanoch, Turanoch, Belej, ale aj na Bystričke a Turčeku. Sučanci sa preslávili hlavne pohárom oslobodenia Sučian. Preteky sa konali na Meškálke. Boli to preteky konané tradične na záver sezóny a zároveň to bola aj rozlúčka so snehom. Oddiel vytváral dobré podmienky aj pre rekreačné lyžovanie. Vybudoval stredisko na Čapíku s 2 vlekmi a umelým osvetlením. Lyžiarsky oddiel v Turčianskych Tepliciach ako jeden z mála sa venoval bežeckému lyžovaniu. Od roku 1955 usporadúval sokolovské preteky brannej zdatnosti. V Medvedej doline pri Čremošnom v roku 1965 vybudovali malé lyžiarske stredisko. Postavili 500-metrový vlek a neskôr aj chatu. Organizovali známe lyžiarske preteky Silvestrovský slalom. Aj keď turianskí chlapci boli prví, ktorí začali v Turcii lyžovať ešte začias grófa Révaja, rozvoj lyžovania sa začal až príchodom bratov Jána a Ondreja Rzepielovcov. Po aktívnej činnosti sa venovali hlavne mládeži. To, že skoky na lyžiach sa vtedy tešili obľúbe, svedčí aj postavenie mostíka za váhom s kritickým bodom 40 metrov. Neskôr tu postavili lyžiarsky vlek. V rámci Teje družstevník Belá sa začalo rozvíjať lyžovanie v Jasenskej doline. Prvé kroky začali robiť mladí chlapci na pretekoch o majstra Belej v rokoch 1954 až 1955 na Jedľovskom pod vrcholom Lisca. Úspešnú históriu začalo stredisko v roku 1959 výstavbou vleku v časti Lehota z lanovky na približovanie dreva typu laso kábel. Vlek bol daný do prevádzky v roku 1962. V
tomto roku bola aj upravená drevená ubytovňa pre lesných robotníkov na prvú chatu v Jasenskej doline nazvanú Cencúr. Stredisko Kašová začalo svoju činnosť v roku 1972 výstavbou prvého vleku VL-200. V roku 1977 bola postavená v tejto časti chata Kaška. V roku 1991 v časti Kašová bolo vybudované prvé technické zasnežovanie vlastnej výroby. Najväčšia investičná akcia bola výstavba sedačkovej lanovky v roku 1997. Je to jediná lanovka americkej výroby v Európe. Stredisko sa ďalej postupne rozvíja budovaním a rekonštrukciou ďalších vlekov, lyžiarskych tratí a nových chát. Lyžiarsky oddiel bol od samého začiatku aktívny a od roku 1954 až do dnes usporadúva preteky o majstra Belej. V rokoch 1964 až 1982 usporiadal 16 ročníkov celoslovenských pretekov o štít Lisca. V súčasnej dobe striedavo so strediskami Snowland Valča a Martinky usporadúva preteky slovenského pohára pred žiakov. V pohorí Malá Fatra vo Valčianskej doline bolo vybudované moderné prímestské lyžiarske stredisko Snowland. Je zamerané na rodinné lyžovanie s vysokou úrovňou doplnkových služieb. Ponúka štvorsedačku a 5 vlekov. Lyžuje sa na 6 zjazdovkách s celkovou dĺžkou 4700 metrov. Spolu so strediskami v Jasenskej doline a na Martinských holiach vytvárajú základnú trojku pre lyžiarov v Turci. V októbri 1944 ustupujúce fašistické vojsko vypálilo chaty v Turci. A tak po oslobodení prvoradou úlohou klubu slovenských turistov a lyžiarov bola obnova vyhorených chát. Obnovili sa chaty pod Chlebom, na Martinských holiach, na Plešeli a na Kľačianskej Magure. Zrekonštruovali aj chatu pod Borišovom. Veľká chata na Martinských holiach bola postavená približne na mieste predošlej chaty v rokoch 1947 až 1949. To, že sa pracovalo s veľkým zanietením, dokazujú fotografie, ktoré zachycujú výstavbu po každom mesiaci. Chata sa realizovala podľa návrhu inžiniera Dominika Filipa a mala kapacitu 80 postelí. Obdobne k výstavbe chaty na Kľačianskej Magure pristupovali aj Vrútočania. Namiesto vypálenej Lamošovej útulne postavili komfortnejšiu chatu s väčšou kapacitou. Stavebný materiál vyvážali na muliciach a drevo výťahom. Po roku 1965 sa začali vyrábať lyže z rôznych materiálov, drevo, laminát, kov. Hrany sú už zapustené do sklznice. Bezpečnostné viazanie s otočnou špicou, prípadne aj petou, výrazne znížilo úrazovosť lyžiarov. Najznámejšie boli značky Marker a Tyrolia. Úplná revolúcia nastala vo výrobe lyžiarok. Kožu nahrádza umelá hmota a namiesto šnurovania nastupujú klipsne. Lyžovanie sa neustále vyvíja. Vznikajú nové odvetvia: snowboarding, freestyleové lyžovanie, snowkiting, skialpinizmus. Zlepšuje sa technické vybavenie stredísk, vďaka čomu sa lyžovanie stáva komfortnejším a prístupnejším pre širokú verejnosť. Dnes sa všetky tie kabínky, vleky, sedačky, vyhladené trate, bufety či chaty berú ako samozrejmá výbava dobrého lyžiarskeho strediska. A tak v mene všetkých priekopníkov lyžovania, neskorších lyžiarov, trénerov, funkcionárov, technických pracovníkov, ktorí pomyselnú latku lyžovania v Turci a na Slovensku posunuli vysoko, žiadajme, aby sa pokračovalo v ich práci. Veď za ich čias lyžiarske strediská v Turci patrili k najmodernejším na Slovensku s bohatou športovou činnosťou. Vzdajme hold ich snom, ktoré dokázali pretaviť na skutočnosť.